Americkí vedci zistili, že ovocie je až 46-krát návykovejšie ako heroín alebo kokain. Skutočne, neklamem. Pozri na to. Keď užijete kokain, časť mozgu sa vám rozsvieti. Pri heroíne sa rozsvieti iná časť. Ale keď jeme cukor, hoci aj ovocný, celý mozog sa rozžiari. Je to až 30-krát návykovejšie než heroín či kokain. Pekné číslo. Mám pre teba ďalšie pekné číslo. 100%. Presne tak. 100%. 100% z toho, čo pán doktor v tomto videu povedal, si na mieste vymyslel. Pokiaľ je ovocie 36-krát návykovejšie ako heroín alebo kokain, tak prečo nie sú dodržiavané ani minimálne odporúčania na jeho konzumáciu? Na základe dát z Eurostatu z roku 2017 totiž vieme povedať, že iba 27% Európanov dodržiavalo odporúčanie na konzumáciu ovocia 2-krát denne. No a to je aktuálna dostupnosť ovocia úplne neskutočná. Kiež by ovocie skutočne bolo tak návykové, ako pán doktor tvrdí. Pomohlo by nám to vyriešiť veľký počet zdravotných komplikácií nášho obyvateľstva, keďže máme stovky štúdií, ktoré jasne ukazujú, že vyššia konzumácia ovocia je spojená s celkovo lepším zdravím a nižšou úmrtnosťou. A aby som to nejak uzavrel, ja síce nie som psychiater a ani nepracujem na odvykačke, ale som si pomerne istý, že tam nemajú moc ľudí, ktorí sa nevedia nabažiť jablkami, alebo ľudí, ktorí kvôli ich závislosti na hruškách prišli o prácu, majetok alebo rodinu. Ale ako to títo ľudia hovoria? Kým nevyskúšaš, nemôžeš vedieť, idem si teda dať jablko, no a ty ma pre tento nebezpečný experiment nezabudni sledovať. Dobre, no.